Čaute kamoši, mám tu prvý haul. Ako UGC kreator toho nepotrebujete na tvorbu veľa, však pre kvalitnejší content a pre to, aby ste ukázali klientom vašu profesionalitu, si to nejaké vecičky vyžaduje, takže ja som si objednala taký základný set. Ako prvé vám chcem ukázať, mali by byť ružové. Moment prekvapenia. Wow, to je úplne rozkošné. Pozrite, aké sú krásne ružové. Najbližšie vyskúšam. To je úplne fluffy. A dám vedieť, ako teda zniejú. Respektíve rovno natočím video, ako budete to rovno počuť. Pozrite, to je strašne super. U všetkých som videla zatiaľ iba čierne a biele mikrofóny a ja som chcela práve ružový. Začneme ďalej, toto je trošku väčší balíček. Objednala takýto Pauline Lens. Robí vám to ešte krajšie, detailnejšie zábery na produkte. To znamená, že keď natáčate kozmetický produkt, krém alebo nejakú čistiacu penu, tak vám to urobí také tie krásne detailné zábery. Neviem ešte, ako sa to preskladá. OK. Čiže vyzerá to asi nejako takto. Na toto som úplne ešte neprišla, ako to funguje, ale keď na to príjem, dáme k tomu ďalšie video. Dôležitá vec je statív. Potrebovala taký, pri ktorom budeme môcť aj stať. To by mal byť až do 180 cm, čo bude ešte 10 cm nado mnou. Bude tam mať akože aj rôzne tie svetelné efekty, nielen biele, ale proste aj ružové, modré, zelené, červené, akékoľvek. Čiže budem môcť natáčať aj keď nebude takto šialene svietiť slniečko. Ešte som si objednala okuliare, takže okuliarky proti modrému svetlu. To je z mojho dnešného halu všetko. Verím, že som vás inšpirovala a dajte mi vedieť dolu do komentára, aké vybavenie používate pri natáčaní vy. Čaute!